běhá, hrá na lávové jazcové kameně na tratě. Favorit soutěže Jakubko Studenka, který to už hrá velmi dobře. Ano, pohyb, lebo čas beží a šéfko stárně. No dovol, Šakulko. Nehambíš sa? Tak to mi hovoriť, však ešte nemám ani šediny. Má šéfko, ale pozri, Jakubkovi to ide perfektne, dáva ich na políčka, ako chodí jazdec, čiže pekne do X-ka. Do L-ka, Šakulko, do L-ka. Tak, do L-ka. A Jakubko sa skoro zasekol, je tam ešte políčko po dva. Našťastie, je to napínavá súťaž, ktorá má veľa divákov. A